Krásny a ničím nerušený výhľad, 155 m2 celkovej plochy, 118 m2 čistej podlahovej plochy, dve sauny, vlastné garážové statie, kvalitne a luxusne zariadený celý byt, veľkorysá podlahová plocha a naozaj pokojné a pohodlné bývanie. To sú atribúty práve tohto veľmi veľkého bytu. Iba 5 susedov, vlastné plynové podlahové kúrenie, vlastná garáž. No a čo by ste viac potrebovali, iba sa mi ozvať.